Vladižo! Poď von! Hlavně sa uvolní, buď spolejský a nebuď vôbec v krči. Buď sám sebou, tak ti hovorí nadie. A si myslíš, že sme prepnutí? Jak Markýza, keď dala reklamu, že sme prepnutí. Jak reklamu, more. A ty máš dačo z očami, more. Jak reklamu sme prepnutí. Ne, ne, ne. 24. maj, Trnava, Music a Café.